Tak prajem príjemnú jazdu. Tak si to užite na videjku. Môžeš mi urobiť pár fotiek? Alebo Vládko, prosím ťa. Ja by som ťa sa spôsob zakoľvek. Ja aj kľudne, kľudne. Máte jízdu, tak prosím vás. Tak sa tam daj ako vrdy. Počkať, akože najskôr takto. Aby to vyzeralo ako pán majiteľ. Pán majiteľ by takéto nechcel, ale... Skús. Tam si lahnem, tam si nesahnem. Ja tam sa stiahnu teba lidi, tak tí chodí tam... To okienko by si si mohol stiahnuť. Ja si neviem predstaviť túto trtkať. Toto není auto na to určené. No neviem, jak to dávam. Ale neviem, jak sa dáva okno dole, Skúsa. Hlavne bacha na ten prečáry spínaní. Jasné. Vieš, že na tom odfrčíš. Neboj. Počkaj, aby si nemal toto v onom obraze. Ne, v pohode, tá šošovka je hore. Aha. Ja ty normálne točíš video? Áno. A dáš to na Facebook? No jasné. Takže prvé dojmy pred jazdou. Som nadržaný. Aj to daj na Facebook. Počkaj ešte nejak. Ako pásy to má normálne. To sa mohol aspoň oholiť, že? Dobre. Ja už za krásneho nejdem. Ešte fuj ten záčiť. Pohode. No vypíšni. Ja ladím sedadlo. Mohol by ste sa trošku plynu, jak to znie. Čo máte zákaz túrovania? Ale tam vnútro vyzerá jak nejaký kokpit stíhačky. Vnútro, hej, vyzerá veľmi dobre. Na klapke, no. Brutál. Daj fotek, ja si odfotím toto vnútri. No, počkaj. Ja, potom. Áno, ja to mám. Ja, ja.
kurník, chcem vidieť tu vysmiatú tvár. Áno. Smeje sa, tak to je dobré. Grecku som prehltol. Čo si? Grecku som prehltol. Nie, nie, v pohode. Teraz jak celebrita, že všetci ťa fotia a točia. Dobre. Niečo tam bude, niečo z toho vyselektuješ. Super, jak si spokojný? S tou M4 nemôže byť nespokojný, to hovorím ja. To tam bola úplne mega. Ešte mi hovoril, že ten Honza, ten majiteľ všetkých to aut, že mi hovorí, že to je dobrý, že si ešte nevybral tvoje rosničku, že to je krát. Áno? To je tisíckrát lepší. Tak vidíš, no tak ešte musíme čakať na Ferrari, lebo... Poď, odfotím ťa. Bohve, koľko. No, teraz by som už mal ísť ja na tom Ferrari. Tak. No, tak to už nebude také strašné. Počujem, tá cesta ubehla veľmi rýchlo. No, to je jasné. Nemusíš hovoriť, že to je... Hej, počujem, Tuareg TDIčko 3 liter sa chcel pretekať, tak ako... Začal ma v 200-ke obiehať sprava. A čo si urobil? No čo asi. Neviem, čakám na... Kickdown, nie? Počujem, on povedal, že teda... povedal, že v tomto prípade je ti odpúštené aj ten kickdown, tak som tomu jebol a išli sme hodne viac cez 200. Ale teda sralo ma, že nemôžem tie padla používať. No to by sralo aj mňa, no. No a to nebudeš ani na tom Ferrari. To nebudem aj na tom Ferrari. Neviem, jak to ma četria. Hej. Ani. A vieme ale prečo to šetria, lebo to o rok, o dva predá. Sme sa práve dozvedeli. Tak, no, tak potom budem rád tým budúcim kupcom. Môžeš byť. Dobre. A vieš, čo som povedal, toto je... Není to tvrdé. Vôbec to není tvrdé. To ste vraveli tie chalani. To je normálne, že toto si viem predstaviť ako ďalšie auto do domov. Toto povedal aj tie chalanty, mladí nevyprení. Že nekúpim si športové BMW, ale si kúpim toto. Oni povedali, že radšej toto je Ferrari. Čo som prekvapil. Že vraj to Ferrari je moc tvrdé, no tak. To si vyskúšam, no. Ale hlavne toto má štvorkolku, Ferrari nemá. To je pravda. Ja auto bez štvorkolky nechcem. Marek, ja ale to potom zabudnem, že... to potom iba v FF. Nie, že namiesto FF nechcem. Že namiesto M4 si kúpim radšej toto. Jaj. Nie, išla brutálne. Ale toto je iné. Áno, ale v zime ale... toto môžeš vyťahnuť. A tak aj M4 môžeš vyťahnuť. No áno, ale na snehu sa nerozbehneš. Každý autopark všetko zabudne, to je pravda. Počkej, ale na to mám iné auta. To je pravda. Takže to, aby som ja rozmýšľal, že kde bude dneska parkovať. Tak točím ťa. Zasa. Fotíme, točíme. Všetko. 20. To je 19. Teda 19 to nie je, ale má číslo 19. Je to 4-5-8. A už taký starý není. Pardon? Na ten červenej by som vystupil. Tak super. Ako si to posunie dopredu? Normálne pod strede pod sedadlo, manuálne. Ja vidím. K sebe musíš hore potiahnuť. Nahoru ideá. Je tam taková páčka. Tak, super. Dobre, mám. No? Nesedí sa tu zle? Veľmi dobre sa mi tam sedelo. Hej, úplne, hej. Že top. By som povedal, že lepšie mi drží boky ako v lambe. To neviem posúdiť. Môžem zavrieť, hej? Ja. Aha, to ešte aj tak noce prentočkajú. Tak chlapi, potom, keď sa vrátime, tak držte palce. Spýtaj sa, že kedy to auto budú predávať. Prosím? Mám od 3 mesíce. Čaká doma na mňa. Áno, že sme tam v tom tieni.
za 3 mesiace ho predávajú. Hej? No. Za COVID. To som sa nepýtal. Točila zvuk, ja, to má hoje hovado. Kvôli tomu by som riešil. Neskutočne. To... Ja, kvôli ešte, a toto mi nedá. A to mi povedal aj ten týpek, že proste, že keď sadneš do toho lamba, že keď završ oči, že máš pocit, že sedíš v aute. Áno, jasne. No. Ale keď ešte ten zvuk. Čo, Lambo či Ferrari? Pri 250 to už bolo trošku tvrdšie. A on aj bravo, že nad 120 to tvrdne ten podvozok. Ja som vždy bol zastancom Ferrari. Vidíme. Ty, tak to je veľmi divné, keď sa nevie, že to je naše. Ne, jednoznačne nepoviem. Som prekvapený. Jednoznačne nemôžem povedať. Fíha. Ivo, keďže má len toto, tak... Jedno auto, aj druhé malo pre aj proti. Tu bolo lepší zvuk. Ten zvuk je to úplne mega. Ale by som možno povedal, že malinko lepší kickdown ako na Lambe. Pocitovo teda. Áno. Hej? Aj keď akože rýchlosne a všetko. Hej. Ale pri tej veľkej rýchlosti skutočne viac sa triaslo. V Lambe si sa cítil aj pri 200 niečo, si sa cítil pevnejší. Tuto viacej išlo, že to jak tomu povedal, trakáš. No však vy tu ešte budete asi. Nie, tak poďme. No, dobre. Ale my máme auto tam. Ja tak, jasne.